Chodíte na vianočné trhy? Tak chodievali sme a teraz chodíme na tie blízke. Ano, to znamená, my sme z Trnavy, takže tam máme veľmi krásne trhy, musím povedať, s krásnou výzdobou. Takže už nejaké také vycestovanie, či už za hranice, alebo ja neviem, do iných týchto blízkych oblastí, tak už teraz to nepraktizujeme. Ale chodili sme. A čo najčastejšie si kupujete na vianočných trhoch? Tak to, čo nás zaujíme. No tak, či už ešte doteraz máme takú hlavu Mikuláša, ktorú sme kúpili v Rakúsku, to bolo, áno, veľmi pekné, a z toho sa tešíme. A nejakú tú gulu vyzdobenú pekné, žiadne nejaké veľké veci, ale len také pre potešenie. A čo hovoríte na ceny na vianočných trhoch? Sú podľa vás adekvátne? No však vyskúšal som ceny u nás, tak jak som hovoril, že sme z Trnavy, ale keď si hocičo zoberiete, že niekedy stálo, poviem, 2 eurá, tak dneska už to stojí 6 eur. Takže si to môžete potom povedať, či to je adekvátne tomu, aké sú tie príjmy toho obyvateľstva. Pre niekoho to možno nevadí, ale pre niekoho je to veľká záťaž. A poznáte niekoho, kto chodí predávať na takéto vianočné trhy? Alebo vy by ste vedeli niečo pripraviť na také vianočné trhy a predávať to? My nie, ale viem, že naša dcera jedného času si tiež privyrávala, robila také figurky z vosku. Mydla. Ale to v rámci dediny iba, ale my určite nie, nechodili sme. Vás sa môžem pýtať, chodíte na vianočné trhy? Áno, a veľmi rada. A čo máte na nich najradšej? Atmosféru. No. Kvôli ľuďom, alebo jedlu, alebo vôni, alebo výzdobe? Tak všetko, tá atmosféra, ja to tak sťahujem do seba všetko, že teda je to tam fantastické. No. A treba aj ochutnať, pravda, že ten grilovaný oštiepok, milujem takéto veci a varené vínko málo, to nejako ani nie. A to ako teplú včelovinku, medovinku, tak ochutnám aj to, ale veľmi málo. Veľmi málo. Chodíte s kamarátmi na vianočné trhy? S kamarátmi nie, ale s babkou som bola raz. A kde si bola na vianočných trhy? V Turzovke. Ako sa ti tam páčilo? Tak, bola tam zima, ale dobre bolo. A čo na takých vianočných trhoch si kúpila trebárs, alebo čo tam predávali? No tak ja osobne tie ponožky teplé, čo sa nepredávajú stále. A punč. A atmosféra tam bola podľa teba aká? Je dobre tam chodiť na takéto vianočné trhy a podporovať tých predávajúcich? Podľa mňa áno, lebo je to také niečo spoločenské. A býva to tak raz za rok. A stretávajú sa tam všetci a je to niečo také originálne, čo sa robí len raz do roka. A čo hovoríš na ceny na takýchto vianočných trhoch? Sú adekvátne? Tak sú trošku vyššie, ale vzhľadom k dnešnej dobe sa asi nedá nič robiť. A poznáš aj nejakého umelca, ktorý treba spredával nejaké svoje výrobky na takých vianočných trhoch? Sú tam u nás nejakí remeselníci, ktorí predávajú či drotári a takýto. Tak tých som sem tam videla. A na hudbu na vianočných trhoch sú, alebo boli tam aj ľudia, ktorí si zatancovali? To nie. A ty by si zatancovala na takých vianočných trhoch? Ja určite nie, ja netancujem. Chodíte na vianočné trhy? Áno, boli sme dvakrát, väčšinou si dáme vianočný punč a kúpime možno nejaké darčeky vianočné, ak sa nájdu. Tento rok neviem, či pôjdeme. Tento rok by sme chceli ísť do Viedne, ale uvidíme, čo z toho bude. A prečo práve do Viedne? Že vraj sú tam krásne, ešte sme tam neboli. Boli sme len v Trnave, v Bratislave a u nás na Maďaroch kvázi, takže... A ako sa dozvedáte, že sú vianočné trhy, alebo odkedy dokedy trvajú a kde sú? Väčšinou buď len na facebookovej stránke, alebo len od kamarátov, od známych. Keď idú oni, tak väčšinou sa pripletieme k ním, že ideme s nimi. A poznáte niekoho, kto predáva na vianočných trhoch? Netuším, neviem o nikom. A čo naposledy si na takých vianočných trhoch kúpila? Pravidelne je to vianočný punč, nejaká cigánska. A viem, že som tam raz kupovala krabice na balenie. Také ozdobné krabice. Viem, že som dve kupovala. Nepamätám si viac. A mala by byť podľa teba hudba na vianočných trhoch? Zatancovala by si si tam? Určite hej. Sice neviem, či na vianočné pesničky, ale keby, že tam dávajú také bomby, tak by som si zatrsala.
Super. Chodíš na vianočné trhy? Áno, aj teraz cez víkend som bola vo Zvolene na vianočných trhoch. A rada chodím na vianočné trhy vlastne. No. A kde všade si bola na vianočných trhoch? No, vo Viedni som bola ako malá. A väčšinou tak do Bystrice do Zvolena, lebo vlastne ja som zo Zvolena, takže ja chodím len tak blízko, čo sú. A na vianočných trhoch si zvykneš kúpiť čo? No, tak by to rodičia väčšinou kúpia, no, ale tak neviem, tak väčšinou nejakú sladkosť. Alebo tak ja tam väčšinou pozerám darčeky aj rodičom alebo nejakým rodinným príslušníkom, takže ja tam väčšinou sa pre seba nekúpujem veci. A skúsila by si niekedy v budúcnosti predávať na takých vianočných trhoch, že vedela by si niečo také vyrobiť, ktoré by sa tam dalo predať? Nie. Nie. A hudba na vianočných trhoch podľa teba mala by byť? No jasné. To je taký vianočný duch potom, keď sú tam také vianočné pesničky, takže je to také milé. A podľa teba tých vianočných trhov je dosť dneska v dnešnej dobe, alebo trvajú dostatočne dlho? No ja si myslím, že ani nie, lebo neviem, trvajú tak 2 dní a keď niekto, ja neviem, nemá čas ani ten jeden, ani druhý deň, tak potom on nepríde, takže myslím si, že by to malo byť dlhšie. Chodíte na vianočné trhy? Nie. A prečo nechodíte na vianočné trhy? Čo ja viem, Raku. Nie to bohu niečo peňazí, no a keď tam nemám nič kúpiť, tak na čo? A trebárs, ako sa dozvedáte, že kde sú, alebo odkedy sú, a dokedy? A ja sa o to nezaujímam veľmi. Čak niekedy tu žarnujúci, keď to počujem v rozhlase, ale inak nikde. A niekde inde ste boli na vianočných trhoch, alebo keď ste boli mladá? No tak, keď som bola v Nemecku, no tak tam u dcery, tak tam som bola, no. A aký ste tam mali z toho zážitok? Pekný, no tam to mali pekné reku spravené, aj tá výzdoba bola pekná, no. A čo si sem treba skúpili? Nič. A malo to pre vás takú naozaj predvianočnú atmosféru, alebo... Pravda, že. Chodíte na vianočné trhy? Áno. A kde ste boli naposled? Naposled som bol vo Viedni, ale to bolo predtým ešte covidom. A čo sa vám tam najviac páčilo? A tá atmosféra, také aj... že tam boli také... A prečo práve vo Viedni? No, tam nás chlape zobral, že budeme pozrieť. A viete to s niečím porovnať, treba z vianočné trhy tu v Žarnovici a vo Viedni? No, chodíme v Žarnovici, ale tak to, presne je to veľké mesto. To je darmo, no tak. Ale aj tu som spokojný, keď prídeme, tak aj asi pokúpime. A kde sledujete, alebo ako viete, že kedy sa konajú a kde sú, dokoľkej sú, dokedy sú? Však dneska akorát hlasovali. Čiže z rozhlasu? Hej. Čo si zvyknete kúpiť na vianočných trhoch? To oblátky, to kupujem pravidelne a dáme si vínko varené. A čo hovoríte na ceny na vianočných trhoch? Prosím? Na ceny služieb, alebo teda tovarov. Ja neviem, no tak keď človek to chce, tak si to kúpi, no ale... A poznáte niekoho, kto predáva na takýchto vianočných trhoch? Nejakého umelca alebo niekoho, nejakého remeselníka? To nie, tak ale viem, že chodia tam aj z tej ľudovej školy aj tí... Žiaci tam chodia zo škôl, tak sem tam niečo kúpime si. A oni ste si kúpili nejakú výzdobu alebo niečo? Žiaľka si kupuje, lebo chodíme spolu, tak ona si kúpi. A čo hovoríte na hudbu na vianočných trhoch? Mala by byť? Podľa mňa, hej. Aj by ste si zatancovali? No, už ťažko. To už. A teda, keď bola nejaká živá hudba, privítali by ste? No, určite, tak to hej. Je to vianočné, mám rád pesničky. Chodíte na vianočné trhy? Áno. Áno. A kde ste boli naposledy? V Bystrici minulý týždeň. A ešte, trebárs, boli ste niekde aj v zahraničí? Bola som vo Viedni a tu na Slovensku iba Bratislava, Nitra a tieto. A keď to porovnáte, v čom boli odlišné od seba? Tak určite sú väčšie tie vo Viedni, ale nie tie vianočné trhy, mne ide o tú atmosféru, takže je mi jedno, či pojem tu do Bystrici, alebo budem cestovať. Ide o tú vianočnú atmosféru, ktorú môžem mať na hociktorých trhoch. A čo vám na tých trhoch pripomína trebárstvú atmosféru? Vôňa, to je určite, svetielka, ľudia sú tam takí dobrí, naladení, celé to je tam také pekné, kľudné, je to fajn podľa mňa vypadnúť trošku na tie trhy. A vôňa čoho? Vareného vína. A čo si tak naposledy kúpili okrem trebárstvých pochutí na vianočných trhoch? Kúpili sme také
Také na zapichnutie do kvietkov, také vločky mamine, že nech aspoň nejakú radosť je urobím z tých trhov. Čiže ozdoby zvyknete kupovať. A poznáte niekoho, kto predáva na takýchto vianočných trhoch? Nie, to nepoznám. A odkiaľ sa dozvedáte, že sú vianočné trhy a odkedy dokedy sú? Ja som si to pozerala na internete, že teda kde sú vianočné trhy, kedy začínajú a podľa toho sme zhodnotili, že kde ideme. A plánujete sa zúčastniť aj tu, v okolí, na vianočných trhoch? Vieš, na Novej Bani majú nejaké byť? A neviem, uvidíme. Nejako sme to ešte neplánovali.